Myslel som 450, to také kojníky. Dávam ready. Marček, povedz mi, prečo si to pušoval? Ja som myslel, že on tam bude iba sám a zrazu mi typek najebal z M20, či jak sa to... My hráme skladu a on si myslí, že tam je typek sám. Halus. Halus. Neviem, či sa oplatí ísť do terminálu, ale tak. Vidíme. Ja dám asi poslednú, niekto čo pospiem ešte. A ja dám poslednú. Keďže na ránku stávam. Nezabudni sa zase Marček napojiť na Maťa. Let's see. Na budúce si dáme challenge, že keď tento zomre alebo pôjde do noku, tak si zajebe kliky alebo si zacvičí s jednoručkami alebo niečo. Okay. Práve kúkam Elzu, jak tancuje na rytmus, hej, takže... Ale dobre, za smrtko ich koľko? 12. Prečo práve 12, to je taká dobré opakovanie na sériu. Vidím to tak, že... No, tak ja idem sem. Žltá. Takže som v noku behom sekundy asi. A ten challenge, počkaj, to už chceme teraz robiť ten challenge? A tak to je len, keď ideme len jednu hru, tak to je škoda. Keby ideme aspoň 3 hry, tak to by bolo super. Viacero hier. Jo. A hlavne nie, keď zajtra ideme do roboty. Ja idem zajtra tiež do Bratislavy a neplačkám tu. Marfi. Piče. No, nestávaš tak ako ja. No a čo? Indiga teraz zajebe. Ne, ja stávam skôr. To ne. Smím sa si do hobine. Ale keby dáme ešte 2 hry, tak by sme mohli skúsiť ten oný. Ty more, jaký manipulators. Však aspoň to otestovať, že či aké to bude. Čebeš. To nebude zase až dlho trvať. Tak kto to chce otestovať, tak kto bude protestovať. Tak kto bude incestovať. Máme odstreľovačku. Emergency pickup. Berem, ešte sa mi vesí do ruksaku. Dám do váčku. Kamo, ani jeden náboj do posraného kalachu som nenašiel. Všetky som ujebal. Hej, som si všimol. Ideme? A typco, na marke. Na marke, tam.
Ale nemám naboje do kalachu, takže chuja vystrelím. Tak to tu je bez mortára. Čakaj. Máš dobrý sluch. To bol Murphy, to je? Nie. Ale vidím tu ľudí, nemám náboje. Honza všechno pobral. Dáme invade. Na modrou. Jo. Sú tam dvaja, minimálne. Je to oranžová. Počkaj na nás hlavne trošku. Je to zase pušneš. Som šupený za klikom, chlapci, čakám vás. Ideme? Ček. Pred tebou! Hit ma. Zabudol. Assist. Koľko mi ostalo, Aj. čo ti jebe? Ja sa musím hilnúť, ja mám minimum života. Vyčkaj. Ja mám 19 nábojov, kámo. Keď ma resnotá, že nemusím urobiť kliky, či už? Už musíš. Klikuj, ty bastard. Tam sa hilni a klikuj. Dávaj, 12. Piči Murphy, lutuješ sa. Vidím, že klikujeme viacerí. To som nemal náboje, ty káro. Ja som sa išiel lutovať s ním. Ja tak chcem zdvihnúť. No ale už tiež ti ide do počtu. Ide ti. Ale tak dvihni ma, nehyluj sa. Do žubu a počkaj, máš dieru v šiltovke takú. Prvá granát. To som ja hodil len cover. Aby nám to nebol na hlavu, prosím. A to z oranžovej onej strieľal. Neviem, Asi, hej. On potom Pôjdem, prešiel. To mi skôr prišlo, že to bolo dosť na close. A ty už si odklikoval, Marčak? nie, ja si to zarátal som si to do počtu. Nie, vypadni, klikuj. Hej. Vieš čo, dobre, nechaj si to počte, za chvíľku teda. Potrebujem náboje. Ja si spravím 24 v pohodičke. Jakých 24, však stačí ti 12. Hej, ale uvidíš. Aha, dobre, pôjde. Za chvíľu som na zemi. Pohodička, láčes, za chvíľu chrčím znova. Chrčákos. Ja mám 19 nábojov, chlapci. Tričo pampalíny. A ja keď mám lavičku, tak môžem si doniesť lavičku a odcvičiť si to na lavičke, ne? Je Nie, náboje. pekne na zemi 12 klikov. Tak ale lavičku mám a 27,5 one. Jednoručky. To je lepšie, jak na klikovačky. Nie. Nerátame. Neráta sa. Zamítnu to. Kurva, na čo? Čo to strieľa dáva? Neviem, ale tak jak to funguje asi. Automatická brakovnica. To je akože docela na blízko. Počkaj, koľko mám? Zase sme rozdelení. Aha, Presuje. nemáme visual? Ja nie. Á, niekde tu dupe. Sa mi zdá. Možno som to bol ja. Sám ten niečo slyšel. Ja musím vydrbať do prdele ten oný emergency, však to strašne zabera veľa. Tak ho vyhoď. To vy tu dupete? Neviem, asi. Musím si zobrať náboje, lebo za chvíľu skapem. Bez nábojov. A čo ty sa toho tak nebojíš, bracho? Tak lebo ja viem, že nebudem klikovať. Zatiaľ. Počkaj, ja to bejtnem. Ty more. Trojkový backpack. Teraz zjeb na loot, máme tu ľudí okolo. To A? sa nemôžem Tu niekde dupovanie. Tu dupu niekde, pri žltej, za budovou. Viacerí.
Jo, idú. Sú tam. Vy kam ste mi zduchli zase? Toto, že ja teba hľadám. Jota, Už sú tu u mňa. to ty hádžeš fleše? Hač, teraz. No, tu je. Dvaja. Počkaj, Čaute, idem robiť tie kliky. 24, nezabúdaj. Jau, a však... Jau. Aj zozadu, Marčak, schovaj sa do budovky. Dupu všade dupu. Co? Aj za nami, aj vedľa nás, pred nami, všade. Hej, len ty si v pohode, ty nemusíš robiť už 12. Skade zomrel strýcov pán Palini. A, vľavo. Nie, ty si tak úplne. Ne, on je tu. Nepikuj. Oni sú na streche sú. Tak nech tam ostanú, nie? Dúbkaj si. Však to... Ty máš 4 skop. Zás hučí ten robozvod pojebaný. Či bleskozvod. Dobrý challenge som mi myslel, že? Taký budeme vysekaní. Ojaj! Neviem, zo strechy. Hilni ma! Skús ma hilnúť. To zvládneš, to zvládneš. Vravím si, že ma snoku dostaneš. Ďakujem ti. Ale 12 robíš. Ja viem, ale ešte musí to vydržať chvíľu. Neviem, odkiaľ ma videl ten potkan. Nesnáď, náhodou si dostal. Zo strechy strieľal po mne. Strecha, počujem, ako keby strechu dupal. Musel ma zo strechy vidieť. A jak sa dostal na Do piče! 20. Healuj! Tak tebe jebe, ty že healuj. To už nestíhnem. Ale do piče, healuj, Však kurva. 24, vieš. Iba healuj do piči. Healuj, kurva, nie. 24, ale naraz 24, hej? Ja idem, No, banzaj. Aj, to som počkaj. spravil. Ja natáčam to video, takže... Piči. Jeden, dva, 4. Tak ja vidím, že tuto teraz Ja ty som my sa namákame, hotový. my sa namákame jak hovada. Ja ďalej nepokračujem. 20. Ako, spravil som to, hej, ale pri 20-ke. Piči. Po chlaste to není dobre. Ale rýchlejšie vytriezveš, kámo. Ty kokos. Piči, 2 mesiace som len makal v agre. Teraz, počúvaj, Marček, mohol si byť bodybuilder, ale si agrobuilder. Normálne mi je teplo. Normálne som sa zahrial. Že zahrial. Ja sa leje. Nemáš chlastať. Dobre, dám ešte jednu.
Je, to vidím na Marček, takú poď. rychlovicu. Čo ti jebe, ja ďalej nepokračujem. Au. Tak nehraj kokotiny a hraj normálne, lebo budeš vymakaný behom dňa. Aha, vykakaný behom dňa. Sa poserem pri tej hre. Doslova. Kokos. Len čo ono ďalej, to je len horšie a horšie. Lebo to tie prvé sú najľahšie. Ale potom už to vlastne boje. Teraz znova? Čo ti jebe? Tricepsy budeš mať nenormálne, more. Prídeš do školy a iba Boha, Marčák, nejaký si vyrysovaný. Čo si cvičil? Nehral som PUBG, za každej knopce mám banát. Mali by sme do toho ešte pridať nejaké kokotiny. Jaké? Zazlé info plus 5. No hraj to s Orgim alebo s Unikom. Za smrť na zónu plus 20. Budeme one. Zomreli by sme. Budeme veľkí Ogi by chlapci. dostal druhú posilku. Ogi by mal druhú posilku. By kvitol a hneď by začal. Tu by prestal hrať PUBG. A za nepovedanie infa 25-1. Dig, ale kamo, toto kebyže spravíme v CS-ku. Ti jebe. Ježiš. Na každú smrť. To spravíme. Na To je v každú pláne. info 5. Všetko je v Za pláne. každú smrť na výpon. Alebo za každé prejebané výpo, že zomre s výpom 10. Tak s Ripom nechodievam. Ale ono je to halus, že aj keď sa dostaneš do knoku, tak proste musíš jebať 12. To je halus na tom. Aha, hej. To bude zajímavé, nie? Noknú má. Marek, však sa hej, problém. Ne, nemôžem, musí odbuchám tých 12, lebo potom mám robiť 24 a to je pain ako kot. Ale vieš, ono to není ťažké, len vieš, 2 mesiace necvičíš. Ja tak tiež, to ja som 3 vidíme. mesiace necvičil a proste je vidno to, že proste to je celé zle. Ja som spravil aj viac, normálne tam dal aj 60, že z prestávky, ty kokota, bolo to v pohode, ale čo ti jebe, 2 mesiace necvičíš, len chodíš do roboty a naspäť, tak ty kokotku to pocítiť, kamo, dosť. Ale nepovedz. Ešte, že nechodím do roboty. A kokot, drž hubu. Bobino. To bol jeden, hej. More. A počkaj, Maťo, ty máš firmu, nie? Dragunov. No, máš tam Dragunov. Á, aj firmu, aj Dragunov. No to Dobrá je ale firma. multifunkčný chlapec. Dobrá firma. Že? Firma de la Drag. Kokos. Ešte teraz cítim, aké mám napumpované cecky. Shit si dáva. Mne sa páči, jak on mi markne Dragunov, ale na boj nenechá ani jeden. Tak, ty si mi ukuril tiež všetko, hej, tam. Ty že ukurvil. Aha, a už ľúti, už bere. To je Ogi číslo 2. Prisahám. Aha. Čo ti je? Teba nedostane. To ma zatie na boje. Počkaj, tu sú sedmičky, rovno si pre ne idem. Jeses. Počúvaj. Vrať to. Počúvaj. Aj keď ťa vlastní nokne, tak budeš musieť robiť aj za ňo, aj za seba. Hej? Aj za ňo, hej? Hej, 24. Poďte, ja si to užijem. Užij si tých 24. Ty bastard. A to viete, že tu je niekde na close NMAK, aby sa tu obstarujete. Hej. Pohode, to bude 36 pre ňu. Počkaj, ak skapeme na zónu more, hneď ti ujebe Weigel. Plus 20. Kokos, to asi aj za to sa dáva, že?
Bohužel, Kájo. To púče. Dvojková helma u mňa. Hore. Mi nepovedz, že ty už máš jednu. Už mám. Čo ti jebe. Ale aspoň... Boha, každý mi tu kradne! A čo chceš? Už neviem, čo som tam... Ja aj ten extended som chcel, bastard. No tak ne. Too late. Ten tlmič si zoberiem. Víš, taký deal sme spravili. Aj tie náboje. Kurva, Chlapi, nemal jak sme som na tam... tom? No nemám ani Tyk, ale hovno. typ vo vzduchu. Tak ho zabi. Aha, tak to nie je typ, ale drop. Jaj. Nevidel niekto heavy stock alebo dačo? Ja som nevidel nič. Ja len pozerám na to, koľko budem musieť klikovať. Len chodím za ním a hľadám naboje do piči, do Dragunov. Som všetky zase poberal predtým. Tu máš náboje. Ja srandujem. Aha, Mosin Nagant! Mosin Nagant! Je? Jo. Jo, to si To, čo zoberú. si teraz povedal za zbraň? Nosí Nagan, nepoznáš? Nie. Ty nevieš, čo je Mosin Nagant? Nie, ale viem, čo je secret key. Na tú zbraň som čakal. Našiel si secretky alebo na? Hej, Fakt? kde je to tá auto? Hej, On ešte sedmičkové náboje zohnať. Tu, tam sú. A sedmičkové. No, tam sú. A, tu je typek, tu je typek! no ale ja nechcem prísť o secret key. Žltý mark. Z toho bude mať on. Tak ho zabi. To za stromom je? Ne, za Murikom bol. Ja ma nokne. Ťa noknem potom, ja si dám 36. Ja nemám, neboli tam náboje sedmičkové. Hej, dáš Zatiaľ si máme 36, pepečku. hej? A to je taká zbraň, ten nosí Nagan, či jak sa to volá? To už Jo, hej, Vyzerá... už ho nedávajú No. všade. Ďakujem. Asi pošiel dnu do toho domčeka naproti. Jo. Je tu compensator. Už je môj. Ale je tu flash hider. Ja nemám red dot ani nič také. Holografik je dole na modrom. Idem si preň ho, asi keď nenájdem red dot. Konečné náboje do odstreľovačky. Ináč potom tam je to tá mašinka na rysovanie. Mašinka. A celkom na ňom vidno. A typco, už ma videl. Tam, na modrej, za tým autom šedým. Videl si ho? Čo si, tu je. Oranžová za solárny. No, on taký má pík. No ja nemám skoupu, ja som ho trafil bez skoupy. Tak to si flag fryer. Hádže mu tam stán. Môže. Tam je ďalší. Za Murikom. Chlapci, pozor, možno pikne stade. Aj auto im tam ide po Lizei. Nice. Ideme? A bez skoupy s nosí Naganom. Pekne, Marfi. Vidno, že to je to tvoja zbraň, Murphy. Ide z ňou jak drak. Ale bol v knoku, takže niekto musel vesiť druhý tým. A to ty? Za tou kokotinou? A tam sa tam je, za stromom, Sme odtiaľ preč. Sme už úplne inde, ty vole. Čo ti jebe to iba, ja som tu ostal. To tak ste ma tu nechali. Ty si normálne, Nie, ty si buď pribrzdený, alebo zabrzdený. Ja som jedno aj druhé. Ja som odbrzdený ručnou. niekto tu Jo. bol. Aha, tam je. Až poďte tu, nie? Tu sú fights. Počuj, ale pamätaj na to, že keď pôjdeš do knoku plus kill, tak to máš 24 na šupu. Pohodička, baby. Čakaj, ja dostal, za to, že som dal kill, ešte robím 24, čo ti jebe? Nie za to, že ty dáš kill, za to, že pôjdeš do knoku a ešte ťa zabijú, tak to je rovno 24. Okej. Ale to fakt, jebeme sa fajtiť, to až také sme pusinky?
Ale však kokot, ne že sa nejdeme fajdiť, ale tak ty pusinka, tak ich trošku takticky obideme, ne? Však čo sa s ním budem šutovať do piči? Hej, takticky obideme, že odchádzame 20 metrov preč. Čo, čaká, vedia o nás, tak čo budem robiť? A však ja som vystrelil len raz. Aha. Smoky, smoky. Šukera na mašíne. Berem M-ku do ruky, chlapci. Bude zle. Granát. Neviem skade. Tu sú smoky. Asi lutujú toho typka, ktorý zomrel. Vy ste pár zrýchli, vy dvaja. Tu je, išiel do haly. Tu sú. Za stromom, oranžová. Aha. Hádžem granát. Ja flashujem. Nabijam. Pošiel za Murik, tak to vyzerá. Čo ti jebe? Aha, on je tu, leží na zemi, čierny muž. Ty sa mi to chceš deť. Tak som ho markol rovno, idem klikovať 20. Mňa z vás vyjebe! Ja som dostal insta knock, takže ja mám len 12. Bože. 4, 5, 6, 7. 24. Ja vás zabijem vás. Tak klikuje. On už klikuje 24, lebo je vol ako insta ticho. Fuj, už nevládzem. Ešte jedno? Sa vyjadruj Jasné. skôr do piče. Teraz som kvôli tebe 24 dal, pitko. Čo ti jebe? Ale... On je pri Muriku, Ale čo ti jebe? Mal tebe za ten buzerán. Kvôli tvojej kokotine som robil 12 navyše, ty buzerán. Always. Taxi. Digaj rovno Marfimu. Tam je čierny muž. To mi pomohlo uľahčiť. To mi fakt pomohlo uľahčiť lokalizáciu a čierny muž. Čo sme v Bostone? Čierny muž, tmavé oblečenie, vysoký, je na úteku. Za Murikom. Ja už nemôžem pokračovať. Tak ten posledný klik, čo som robil, už som more bol jak mamba. Ty kokot. Tak mamba, snaž sa neskapa. Počkaj. Á, ne, dobre. 24, OK. A hlavne označujú, kde sú, nepovedať, že tam ten čierny je, tam leží. Ja som nepovedal čierny, ja som povedal čierny muž. Dobre, ale aj tak mi nepomohlo lokalizovať to miesto, ty vole. Ale ja som sa vyjadril slušne. Povedať, tam je ten čer, alebo mi došlo, že natáčaš, tak som povedal čierny muž. No, to je jedno, ja som potreboval vedieť, kde je, zbytočne som skapal, lebo si to povedal na jedno to. Počúvaj, toto je škola hrou plus cvičenie hrou. Cvičme v rytme. V rytme prehry. Čo ti jebe? Ale co, my nemôžeme pokračovať, lebo však mu neskapú bicepsy, more. Aj triceps. Ty kokos. Aj všetko, celá ruka. To je jedno. Nechcem sa dvíhať proste. Ale ja vieš, ja ich ešte robím tak s presítením a to není dobré. A ja idem dole a pekne si držím, ja som stále v tom napätí, že nikdy nejdem do nulového tohto bodu, že kde si vydýchnem, ale stále som akože v tom tlaku. Toto, no. A jak sa to a to s presítením to je viac chujové do piči, lebo... Hej no. My nemôžeme, my musíme A Marfi jak povedal, že mám 24, ja som sa tak začal ujebávať, ja som sa ani nemohol dvihnúť, ja som padol na zem, ty kokos. Bude
cvičme v rytme prehry. Čo ti jebe? Že prehry sú fajn. Ako kokain. Čo ti je? Môžeme robiť. Ako, robím pár kliky, nič, ale jak necvičíš, to už je dobré. Čo ja viem, možno iba močky stále. Ako, 24, ja mám ťažko. Polhodinovej pauze, drž piču. Počúvaj, my... Stačí, keď budeme týždeň hrať takto PUBG a ti hovorím, že to, čo ľudia urobia za 7 rokov, tak my máme za týždeň. Jeden tým vpravo. Oranžová. Oho. Skombinuj to s drepami a budeš mať aj nohy. Dáme si aj drepy, neboj sa všetko o tom. Budeme to meniť. Podľa dňa. Čo deň to je iná časť. Iný switch patience, hej. Je. Mám Jam 24, môžem ísť na akciu. Welcome to the jungle. Tam je, zľava. Pičus. No poď. Opač. Fajgli. On tak strieľa, že ja mám taký pocit, že on je kúsok odo mňa. Tu je. Ajajajajaj. Idem si na 12, jebem na to. Pri mne dupe. Tu je. To je hajzel! Dia Marčáka, nech robí decoy. Nech si môže na ďalších 12. Tu je typek. Čo ti jebe? Fú, pokračujeme ďalej. Ojoj, sú tam dvaja. A ďalšie tuto. Jeden knok. Jeden je tu. Ajaj. Straja? To bol niekde na oranžovej, tam je niekde v knoku a nevidím toho druhého. Počkaj, ja si dávam adrenalín, však keď mi dajú zase nokta, ja skolabujem. Jeden bol tuto na žltej. Bacha. Modrá. Zase do oranžovej išiel niekde tu za roh. Ja mám málo nábojov. 8 nábojov do automatickej pušky. Počúvaj. Mám granáda. Hot your fire, granáta! Skús tu vyhodiť granát a rozstrieľam ti hlavu. Nebám. Prečo by som... Aha, že by si zacvičil? Ne, to by som ťa mal na krku. Keď trafíš vlastného, tak máš to na krku. Preberáš. Preberáš štafetu, hej? Jo. A typek je tuto. Za budovkou. Dostal. Čo ti jebe, ja už iba počujem to tie zvuky. Ne! 12 už aj. A ja chcem dostať insta. Iba 12. To som vyhral. Poď ma resnúť. Takto z boku. Aha, už ne. Bežím. Už ide k tebe? Ne, je za budovou. Mám 12. Ja som... Počkaj, ticho. To piče, ja vás jebem. Dobre, mám 12. Toto bolo krátke. Pičí. Čo ti jebe? Ja nechápem, ja som krivý jak hovado, alebo ja neviem proste, lebo ty kokos typek má normálne, ja som ich tam natrafal, ja som krivý. Ajaj. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Zajtra nabuchaný do roboty prídem. Drž hubu! Jebem vám. Idem si otvoriť okno, lebo mi kolabuje. Ty kokot. Čo ti jebe? More, gače mám spotkať. Ja mám briti jazero. Či ja klikujem, to
Lebo keď sa postaví len také stečie, taký potočík z vrchu. Tyjo, že Windstreak Showdown, im jebe, som Windstreak nevidel 300 ročia v tej hre. Ja si idem otvoriť okno, lebo fakt ako zdochnem. Ešte jednu. Takú rýchlu. Takú rýchlu na 3 kliky. Musím si otvoriť vetračku. Ja už mám celý čas. Sa chváliš, kokotko? A keď sa naserem, pustím si klímu. Ty kokos. Či ráno sa zobudíš, tá budeš jak ten trojuholník, čo dávajú 100 metre za auto. Ty môj tiket. Vieš, že tiket mi daj. Martin, nejaký si nevyspatý, čo si celú noc robil? Hral? Nielen to, ale aj cvičil. Cvičme v rytme prehry. Čo ti jebe. Čo mám hrábeš a my nemôžeme klikovať. Dobre, tak To je teraz, práve. teraz môžeme drepovať, keď chceš. Jebe, pokračujeme v klikovaní. Lebo drepov by bolo o mnoho viac, tam by muselo byť minimálne 20 drepov. 40. No. Knogat a smrť, hej. To by bolo 40. No, to by bolo 80 repov. A čau, dohral si hru. Tak si brúšaky. A tá brúšaky sú chill, kamo. Reálne. Mhm. To je, by som, no počkaj, hej, dobre, zase. Za jednu smrť ich budeš robiť 50, hej. Pri mojich 95 kilách, tak neviem, či by to bolo easy. Ale počkaj, ako na piči. Je A ty naozaj streamuješ, Maťo? Nestreamujem. Ne. robí nároky ako ja. Jo, ja to dám potom také hodinové niečo. Teraz. Pokazané zábery, hej. Ne, celé to dám von s tými klikmi, to je insane. Aj je. Uh, To dosť. Ide asi, neviem kam ide. Nejde, vyzerá, že nejde. Ani drop mám, jebe more. V čom robíme kliky? Niekto je u mňa na poschodí. Môže byť. Oh je, sú tu. Super, mám len 45-ku. Jak sa sem Ja dostali? mám iba devinu, kamo. Ojoj. Ježiš, festa. Lekárnička. Náboje. Čo ti je? Čo ti jebe, ja mám pištolku. Ja mám traktor. No tak buď rád. Ty kokšo. A devinu preč. A on je tu naproti v baráku? Jo, Niekde. niekde tam, no. No počkaj, ja mu dám jak Hans, prekvapko. Aha, no skús to, choď do toho. Ja ti fandím. Však nerajflo mu nič. Marfi, chceš 4 skoupu? Zaberem ju, ak tak. Ja som ku vám hodil paťu. Pači. A ja idem aj toto, keby si chcel. Ty kakos. A vieš o tom, že čím viac budeš cvičiť, tak tým viac sa bude hrať horšie aj tá hra. Nehovor. Jo. Bilbo. Ja len for your information, vieš. Ja som myslel, že to iba lepšie bude. Jo. Ale tak to ojebávaš. Áno, trošku. Zaplať. Pán Boh. Čmajs. Tu sú vybaxy. Koho? Kde sú? To je Niekde na bude close. Á, tuto. Pozor, ja ho vidím. Marčak, si v mojom krose, Marčak, dostaneš hlavu. Poď do.
hit. Ja som mu mohol dať reálne hlavu, keby si mi nestal v krose, ty... Tam je, Odkundes. tam je. Ale aj ja mám kokotinu. Tu máš českou skoupu, počúvaj. Co daj? S kesenem. Kde? Však poď tebou, však... Tam! Poď tebou! Aha. Teraz, že skade pikne, ne? Ten pošup. Prišiel v dome. Prešiel, prebehol. Vyšiel von. Z druhej strany. Že už nie sú na to. Môžu, a nemusia. Idem do ďalšieho domu. A jak sa tam dostanem? Tak len. Pičo, je tu Panzer. Aj Dragunov. Aj kartu je, Maťo. Ja mám M24. Ja mám MK12. Ale... Ja musím. Ich bitte Flaggen! Ježiš. Kokot. Pardon, trochu som sa opustil. Sorry za joke. Neviem, čo som povedal, takže... Vidíte niekde ten smoke? Ja nikoho nevidím. Strieľajú. A tu je smoke. Oranžová dole. Kokos, vidíš ste, čo vám dáva? Na domečku. Pičo. A kde sú to tí ich binovci? Kámo, ja ich počujem dupať niekde. Viem, že na oranžové... Neviem, či bol v tomto smoke. baraku volá do nekempy. Tam je mŕtvý pejsek. Tak to Pekne vyskočil. rozbijajú No. sklo. To som bol ja som rozbil sklo. Nevidím ani živú dušu. Ani ja. To oni kde sa skryli, kurvy. Piči, ja nechcem byť za, že dostanem insta hlavu a zrazu čauko spinkaj 12+. Aha, ne, dupu na... tu. Alebo v tom baraku žltej? vedľa. Na žltej, alebo na baraku vedľa. To vystrelil. Mark, Kill insta. Insta? Ale strieľal sa s niekým. Hej, išiel úplne dole, ale musel sa s niekým strieľať, takže ešte tu niekto bude. V tom baraku, podľa mňa. nemám nejde, že by som ich vyhnal. A nemám asi ani ja, či? A ja mám, ale neviem, do ktorého baraku to mám dať. Skús ten, no. Ne, ono Dobre, sa to dobre. odrazilo do piče. Zle som ho hodil. Nevadí, vyvolal si rozruch. Meď. Som pri tej mŕtvole. A zatiaľ chill. Piči, ja chcem odjebať benzín pumpu, ale tak mi to nejde. Asi to je všetko. Počkaj, chlapci. Tuto je to podivuhodne zatvorené tie dvere. Ein moment. Herr komandant. To ty si prejebal okno, hej. Ale je tu veľa týchto caseiek, kde som ja. Tak tebe jebe to, cez jaké okno som preskočil. Auto, auto! že? U mňa šesková skoupa, chlapci.
A dve. A, po pravici. Čo vy máte stále z toho pravicu? Ha! Toto keď otočil naspäť na kolese, tak ja odpadnem. Tak tebe jebe. Tu benzín pumpa sa nedá rozbiť. No, On rieši mal? benzínku, more. čo keď vyvoláš A? rozruškovom oni... Vidím typek, pada sem. Kde? Oranžotá? Jo. Tak kto mi tu hodil asi púzi granát. Ne, Nie, to nám je ruší signál. To je elektrická to máš rušička. také búrky. Hej. Jak sa to volá, keď ti niekto tam... Počkaj, to bol EMP? Áno, elektromagnetický impuls. Či také nevieš veci, však si hral. Ja nevedel som na to dojsť práve. Auto niekde? To piče. Puste aj mieritko. No ja hrajem PUBG či Assassin's Creed Shadows. Matrix. Poďme do zóny, chlapci. Môžeme. No ale dome Nebránim. Pepičku ste nevideli? Ty kokos, ja z tej rýchlosti som nestihol zaznamenávať. Ale nehrá. Poďme. Snažím sa, len tu sú zatlemenené oné okná. Čo si povedal? To bolo po jakom? Zjapované okna. Zatemnené. Čo ti jebe, ani druhý raz to nepovedal. Zakňempnené okná. Zakňempnené okná. Vozidlo. Ty more. Ty tu Subaru. Ty champion. Ty jebli. Ticho? A ide oproti nám. Tu. Myslíš, že prejde po ceste? Vpravo ide. Aha. Vidíš? Dostal hit od niekoho. Poďme. Hitery. A tam je ďalší Forester. Dobre, zóna. Zóna. Čo ti jebe, riaď Tureto. Počkej na mne. Počkaj, riadi Tureto, je to aj židím Dominik Tureto. Tak ich tam typci, chlapci. Tam, bež tam, ideme, rovno, na nich. Strieľam ich, celá sklada. Videl si ich, Maťo? Videl. Ale tak počkaj, nemôžeme tam ísť taký primitívny, taký ovone. No a jak vidieš, 24 alebo nič. Nič viac risknúť nemôžeme. Ale strecha. Čo ti jebe, more. Hodil granát. Na Beze? streche sú. Oni sú nad nami? Jo. Na streche. Môžu Ajo. kedykoľvek zoskočiť. Ale tu je hore one. Ale úplne na striežke sú. Aha. Oni sú osranci. A smokovacia zbraň? Ne, ja nemôžem zobrať. Máte veľké healy? Ja Mám päť. špičovinku. 7. Ale také, že Marčák, rýchle, jak monstre. Ne, to sú boostre. Boostre a boostre máš tu. Polovicu. Danke. Ja som nič také nenašiel za celú hru. A tam typek! Je! Piči No. na marke. Ja u tebe jebe metky, dávaj rýchlo marke. Vidím ich na marke, modrý mark. Jo. Ja nepikujem, ja nechcem plus 12, jebem. Sraľo. Hej, tak pikni si ty. Ja som tu, ja som open. Oni sa schovávajú ako buzničky. No čo vykúkol? Ti pozerám tej schody, hej. Kropím ich.
Vykukujú, mícky malé. Len to ty nad nami, neviem jak sú na to. Haha, však to práve. Ale vidím ho cez tieň. To je sranda bude, že bude sa musieť pohnúť do zóne. Kurva, my nemáme zónu? Nie. No, A tak čo to tam ide Tak, na stranu? kokot! Dáš sa medzi dvere jak taký prikokot! lebo tam sú schody, ty vole. Ale píču, koľko ich bolo na hore na tej streche? Asi dvaja alebo traja. Dáš mi cover? Ja sa zahrám na Shadows. Ja ich môžem kropiť. Skočili dole! Kokos, Asi. on ťa skoro zabil, ty kokot. Mám to zo strechy? Insta. Auto za nami. Nemôžeme sa teraz, ja neviem, žijú alebo už sú všetci mŕtvi? Plus 12. Čo ti jebe? Neviem. Ja som jednému dal, ale nebolo to insta. Poď rýchlo, Marčak, no. Resni, asi idem dať 12. Aj mňa resni! Otvorte mi dvere! Pohni. Smokni mi to ale, lebo on je odtiaľto. Z modrej. Poď rýchlo, resuj. 12 už bolo? Bolo. Máte Ja 12. nemám helmu do píče. Ježiš. 12. Ja nemôžem to teraz robiť. Ja viem, ale Sa ti bude kopiť. Jebem. zóna. 45 Ináč- sekúnd. Ináč ten na streche mal. Nie je tu dvojková helma? Tam idú samé do zóny dvaja. Kade? Neviem, iba som to markol. Aj. Zóna. 12. Blokujem mu Tu dve. je, smoku. A ďalší nás obchádza. Super, dole. Maťo, sorry, asi idem dať 12. Ja som mŕtvy. Nič, má 24 bodaj vyľaz z Karala Mario. Všetci ste mŕtvi? Né. Kokotko mal 8-čkovú skópu, vyjebanec. Píči tam s takou spoluprácou. Toto máš tu. Začalo ma to ešte viac baviť ako normálne. Né! Ty škoda radostný kokotko. Né! Neviem, či by to peši nebolo lepšie, ty kokos. To vyrovnáš, vyklepeš. A dúfam, že ti nepríde pán cestou. Čo tam robil? To je potrat, ty kokos. Ach bože, ďalších 12, aj bože. Čiže vlastne ja mám zase 24? Ach No, bože. to bol si raz v knoku. Marfi, drž hubu. On mi narval do ryti náboje, kokot. 5,56 kaliber v prdeli. A rovných 30. No nič, ja idem spať, ty kokos.
my končím. Ja tiež, My dáme lasta. Ja už idem spať, veď budem spať 4 hodiny. Marčak, chceš si ešte zacvičiť v rytme? Nie, ale počúvaj. Tebe, ja som mal spraviť 24. Po 12 už som nevládal. A keď mi chýbali ešte 4, už som sa nevedel dvihnúť. S Božou pomocou. Ale toto je dobré, toto by sme si mohli dávať niekedy na živý stream, vieš? Mňa ty necvičíš, lebo si nejaký bar prespí doma. Pozrieme si sa. Nezjebuj sa, ty piješ 12 a nie cvičíš 12. Cvičím 12 sú. Neboj sa, Marfi, ja ti verím. Čo ti jebe? Ešte jak naraz sme to povedali. Počúvaj. Marček, jaký zadýčaný. Počúvajte. Dáme si taký challenge. Dáme ešte jednu a keď prehráme, ideme behať medzinárodný maratón mieru. Čo mi na to? To je taká rozcvička. Vieš, asi laguje mi internet trochu. Asi to nedám. Ja idem spať, dobrú noc. Marfi, však pokecaj ešte. Nechce sa ti behať 100 km. Počkaj, idem si pre cigárku. Či koľko to je? Jebe ti. Keby som nemal, to už môžem ísť rovno do Vulkanovej robiť, to mám 15 kilákov, ty kokot peši. Chlapci, už som v robote, už mám spravený deal z PUBG, v piči. Však ty by si nemusel odbehnúť celý medzinárodný maratón mieru, tebe by stačilo iba toto z detvy, by si mohol začať. Stiahol by si stravu a mohol by si behať. Čo tiebe? No, ja si LOLko už nezahrám, asi tak to vidím, lebo ruky mám v piči. No šetriš. Čas. Nerobím si. Pozrel si to nejaké video. Motivačné. To bolo super. Nie, nebolo. To bolo super videjko.